Máme mamičku 30. Včera porodila doma, len s pomocou Duly. Dneska nám začali komplikácie. Má horúčku, krváca z rodidiel, ale je stabilizovaná, dostala bolus tekutín. OK, CT, krev, zošlete mi Noela. Dobre. 2, 3, opatrne, pomaly, pomaly. Potrebujeme ťa. I hneď. Poďme. Ďakujem. Dieťa, narodené asi pred 10 hodinami. Tachykardia, pulzujúca fontanela, periféria chladná a vyžaduje kyslík, neprebuditeľné. Prečo ste nerodili v nemocnici? Ona nechcela. Prosil som ju, ale chcela ten sprostý lotosový pôrod. Lotos, to je jedno. Dobre, základné odbery, ano. ABR, zápalové markery, nachystajte na kanyláciu, Dáša dnes robí. Áno. Pošlite ju k tomu malému. Dobre. Prepáčte, že meškám, sorry, ale si boli strašne zápalí. Prosím ťa, zoženieš mi Richarda? Áno, teraz ma vyhodil, volám. Dobre. Čo to tam? Nie, vy ostávate tu. Je to moja žena a môj syn. Ja viem, ale teraz si sadkáte a počkáte, dobre? Ale... Sú v dobrých rukách, nech sa páči, sadka. Tých najlepších. Ríško, ja chvíľu tu. Čo? Tachykardia, horúčka, prekolapsový stav, CRP 180, hemoglobin 80. A k tomu stále silnokrváca z endometrie. Kde mám dieťa? Vaše dieťa vyšetrujú naši kolegovia. A čo s ním je? Kedy ho uvidím? Pani Holíková, prosím, upokojte sa. Váš syn je v dobrých rukách, dobre? Ale neodstrihnete mu tú pupočnú šnuru však. Dobre, šnúra teraz počká. My sa teraz musíme sústrediť na vás. Čo mi je? Však to je 6. nedelie, nie? Nie, bohužiaľ nie. Pri neodbornom pôrode doma vo vás zostal kus placenty. A ten spôsobil závažnú infekciu a okrem toho stále krvácate. Nebol neodborný, veď tam so mnou bola Dula. Ale bol neodborný. Ohrozili ste svoj život a aj život svojho dieťaťa. Musíme vám robiť kiretáž, zastaviť krvácanie a liečiť zápal. Ďakujem. Zakanilujeme ho, zoberieme krv, musíme ho čo najskôr začať liečiť. Moje dve obľúbené dievčatá. Ahoj. Ahoj. Hej. Čo máme? Chlapec narodený včera večer, vyzerá byť donosený, 3400 gramov. Mamička rodila doma a rozhodla sa nezasvorkovať pupočnú šnúru, takže... Lotosový pôrod. Uh-huh. Vy už ste niečo také videli? Ja nie, a to už som videla všeliče. Ja hej, minulý rok v San Francisku. Dieťaťu sa ponechá placenta spojená s pupočnou šnúrou. A potom sa čaká, kým šnúra sama odpadne. Preboha. No, väčšinou tieto domáce experimenty dopadnú katastrofálne. Dúfal som, že sa sem tento americký nezmysel nedostane. No dobre, nemáme čo riešiť. Potrebujeme antibiotika, lebo má onfalitídu. A ten pupočný kýpeť musíme chirurgicky ošetriť. Poďme. Ja, áno.